Kameruj ho. Však idem, musím ku nemu prejsť, je to. Jupina, Jupina. Čau. Dalibor. Hodina. Však čekaj, všetky trežbe, len on spí, ty. Neprehnal som to kúšik? Petrom. Arto. Nevadí. Neprehnal som to kúšik s Petrom. Nevadí. Dobre. Ja sa budem skúšať vlastne. A ty si tu nebo, ja sa to budem zahočiť. Gina? Idź po feferonky. Feferonky donieš. Tu sú vpredu v linke. No ale feferonku, keď si dáš, to vidíš, že sa budeš čipať za jutro ráno. Ja zapozorňujem, že ste ukradli tie feferonky. No to hlopí. Šmakuje vám, šmakuje. I na košaru dobre byť, vpredu, v linke. Každé ráno mlieko piť. No, dobre.